Ahojte, tu je Snakes a vitajte pri videu zo série Logika v kreslených a animovaných filmoch. Hotel Transylvania je film, kde spolu žijú upíry, vlkolaci, mumifikovaní faraóni alebo príšery. No a aj kvôli takémuto osadenstvu je Logika tým najväčším monštrom. V tomto videu vám ukážem 20 nelogických vecí, ktoré tento animák z roku 2012 obsahuje. Veci, ktoré si možno pri prvom pozretí vôbec nevšimnete, ale keď sa nad nimi zamyslíte, začnú vám v hlave svietiť červené kontrolky. Zároveň máte možnosť rozhodnúť, aký film rozoberieme na budúce. Hlasovanie nájdete ako vždy v karte príspevky na mojom YouTube kanáli. Tak tam určite skočte a dajte mi vedieť, ktorý film by mal byť ďalší na rade. V dnešnom hlasovaní budú tieto 3 filmy. Tak a poďme na hlúpu logiku. Upozornenie. Nasledujúce tvrdenia treba brať s humorom a s nadhľadom. Nie všetko je myslené úplne vážne, ide hlavne o zábavu. Prečo má tento zombík na hlave prilbu, ak nie je na stavbe? Ale iba u Drakulu doma kreslí návrh hotela. Mavis má 118 rokov, no správa sa ako 16-ročná pubertiačka. Podľa tejto logiky by mala puberta trvať do 200 rokov. Znamená to, že dajme tomu bola batoľa 50 rokov a ďalších 50 rokov ako dieťa a teraz bude 50 rokov ako mladá dospelá? Prilby, reflexné vesty, čakajú azda zombíci kontrolu z BOZP? Na čo a hlavne kde minie peniaze strašiak s tekvicovou hlavou, ktorému dal vlkolak? Ako prešiel dverami do hotela tento obor? V ktorej izbe je vôbec ubytovaný, alebo ako prechádza po hoteli z miestnosti do miestnosti, keď dvere sú robené pre bežnú veľkosť postavy, ako je napríklad Drakula. Monštra v hoteli majú superschopnosti, sú nesmrteľné, no boja sa obyčajných ľudí s foťákom a mapou mesta. V hoteli má Drakula certifikované upratovačky, no zrkadlo v izbe Mavis vyzerá, ako by sa v živote neumývalo. Ak si to zoberieme, tak Quasimodo je technický človek, a nie príšera alebo nadprirodzená bytosť. Ako je možné, že sa Jonathanovi pod rytierskou helmou vlasy nepodusili, a keď si ju dá dole, tak mu účes drží perfektne ako predtým. Toto je prvá scéna, v ktorej je neviditeľný muž oblečený. V celom filme je nahý a jediné, čo má oblečené, sú okuliare. Frankenstein skočí do bazéna, ale na hladine sa rozkúskuje na časti, ako by bola voda v bazéne po pás. Síce to aj tak spočiatku vyzeralo, keď boli vo vode všetky príšery, no v tomto zábere vidíme, že voda je tam v podstate väčšia. Prečo Mavis nezačala pri tejto scéne horieť, ak je jasne v očiach vidno východ slnka a aj samotné slnko? Veď ako sa môžem pozerať na východ slnka, aby ma lúče slnka nezasiahli? To mi nevychádza. Jonathan povie stolu 24, aby išiel hore. Ako sakra vedel, aké je to číslo stola? Prečo si vlkolak so ženou nerezervovali v hoteli väčšiu izbu, aby mohli spať ich deti o samote? Aspoň 2-3 posteľovú izbu si kľudne mohli rezervovať. Na čo sa neviditeľný muž holí, keď mu aj tak bradu nevidno? Vlkolaková dcera Helga hovorí, že Jonathan nasadol v lese do auta a odišiel na letisko. Avšak Jonathan prišiel do Transylvánie pešo. Kolesa sa zvyčajne zasunú do trupu lietadla hneď po vzlietnutí. Vo filme treba počkať, až keď je to potrebné pre dej filmu. Predtým nemohol Drakula zhypnotizovať Jonathana pre kontaktné šošovky, no pilota cez hrubé sklo na lietadle zhypnotizovať zázračne dokáže. What? Ako mohol skrz zhypnotizovaného pilota Drakula hovoriť ďalej, aj keď sa mu už nepozeral do očí? Malý netopier dokáže letieť rýchlejšie ako dopravné lietadlo. Bonus na záver, mužské pudy sa proste nezaprú. A to bolo 20 nelogických vecí z filmu Hotel Transylvania. Ak vás video bavilo, podporte ho lajkom a odberom, fakt to pomáha, aby som mohol v týchto rozboroch pokračovať. Napíšte mi do komentárov, či ste si tieto veci všimli aj vy a nezabudnite zahlasovať v karte príspevky, kde si vyberáte film do ďalšej časti. Vidíme sa na budúce, majte sa pekne a čaute.